vás, ktorý by sa podieral na túto vec. Ja som to osobne konzultoval s pánom poslancom Mihokom a preto môj návrh je taký, aby v prípade mojej neprítomnosti a neprítomnosti pána zástupcu mohol v niektorých prípadoch viesť zastupiteľstvo pán poslanec Mihok. Takže to je taká formálna vec, ktorú musíme na základe tohto všeobecného zákona o obecnom zjavení splniť. Takže ak súhlasíte s tým mojím návrhom, tak by som vás poprosil o podporu a zahlasovali. Môžeme čítať uznesenie, čiže Mestské zastupiteľstvo ďalšie poveruje poslanca pána Mihoka zvolávaním a vedením zasadnutí Mestského zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12 odsek 2, prvá veta, odsek 3, tretia veta, odsek 5, tretia veta, odsek 6, tretia veta zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení mesta, o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov. Poprosím vás, poverme pána Mihoka vedením a zvolávaním. Ďakujem pekne. 8. Jeden sa zdržal. Ďakujem pekne. Ďalej vrátime sa ku komisiám, ktoré tým, že sa niektoré zmeny udiali aj v mestskom zastupiteľstve a na podnet niektorých sa samostatne zdali členmi ako členstva v týchto komisiách, je potrebné urobiť niektoré zmeny. Máme v ľavom stĺpci máme existujúci stav a v pravom stĺpci bude stav, ktorý navrhujeme, aby sme schválili. Komisia finančná, poďme na ňu, čiže v ľavej strane máme, ako to momentálne je. Doporučujeme odvolať z tejto komisie pána bakalára Attilu Dajku, ktorý sa týchto komisií nezúčastňuje. A ďalej urobiť zmenu tu, že namiesto pána Dajku bude členom komisie pán inžinier Mikuláš Busermení. A zmena nastane ešte v predsedníctve, alebo návrh je zmene v predsedníctve. Pán Boca nebude predsedom, bude členom tejto komisie a predsedničkou navrhujeme, aby bola pani Žerka Jakobová. Samozrejme, všetko bude konzultované. Druhá komisia, komisia školstva, kultúry a mládeže. Odvolávame pána Doboša z dôvodu, že strátil mandát. Odvolávame z tejto komisie pána Georgiu Maďara, ktorý sa nezúčastňuje týchto zasadnutí. A v podstate zmena by bola tá, že novým predsedom by bol pán Bocan a novými členmi tejto komisie by bol pán Jozef Popčák a pani Denisa Lakatoš, alebo Lakatošová. Lakatoš Denisa? Lakatošová. Lakatoš. Neviem, či je ova, ale vieme, o koho sa jedná, takže tu by nastala táto zmena. Ďalšia komisia je komisia sociálna, bytová a rómskej problematiky. Po konzultácii s novým pánom poslancom. Prosím? Chýba tam je. Nie. Ako? Václav. Václav. Čiže by sme doplnili túto komisiu nového člena, čiže nového pána poslanca. Ďalej je komisia na ochranu verejného záujmu. Do tejto komisie takisto pribudne pán poslanec Koky, lebo musia byť zastúpení všetci nominanti aj politických strán, čiže by sme to rozšírili o tohto člena. Ďalej by nastali zmeny v komisii cezhraničnej spolupráce. Odvolali sme pána Doboša a takisto odvolávame z tejto komisie magistru Adrianu Kováč. A novými členmi v tejto komisii boli pán doktor, pán poslanec Šipoš, slečna alebo pani Maková Aneta a pani Bálint Anna Mária. Magisterka. Maková, tiež magisterka. Dobre, a ďalšie dve komisie výstavby, tam tiež je nejaká, nie je veľmi aktívna účasť niektorých
šéfom, ale zatiaľ pán predseda nedal nejaký návrh a komisia športu dám asi účasť je v pohode a tiež neboli žiadne zmeny. Tak, toľko asi k tým novým zmenám a novým návrhom je k nejakému presunu a doplnenia týchto našich komisí, ktoré pracujú pri mestskom zastupiteľstve. Máme nejaké otázky alebo iné návrhy? Môže to tak zostať? Môžeme hlasovať? Áno, by som teda dal hlasovať aj o odvolaní tých, ktorých sme odvolali a o volení tých nových, aj o voľbe nových predsedov, tých dvoch, ktorí tam odzneli. Poprosím vás, kto je za? 3, 6, 9. Návrh prešiel. Ďalej tu máme ešte jednu vec a to je podporné stanovisko k predloženiu projektu komunitného centra. To komunitné centrum fungovalo v meste, potom to fungovalo ako terénni sociálni pracovníci. Priestorok boli v dome služieb na ulici Hlavnej, ale tým, že bola vyhlásená výzva na zriadenie a vybudovanie takéhoto komunitného centra, tak pokúsime sa uchádzať o takúto možnosť. To komunitné centrum by malo byť postavené pri zbernom dvore. V podstate, ak chádzate na zberný dvor, tak po pravej strane, teraz sme to pred Vianocami vyčistili, tam bolo to také strúskovisko. Celkový náklad tejto stavby by mal byť 350 000 eur, z toho 17 500 by mala byť spolúčasť vo výške 5%. A s tým, že niektoré dokumenty vnútorné máme v takom stave, že nie sú ešte nové schválené, tak by sme zároveň vás poprosili o predĺženie platnosti plánu komunitného plánu mesta Veľké Kapušany a takisto plánu hospodárskeho a sociálneho rozvoja. Obidva tieto dokumenty by sme predĺžili do 31.12.2017. Môžeme? Ak nie sú žiadne otázky. Tým, že samozrejme aj tí terénni sociálni pracovníci potom samozrejme, ak sa to vybuduje, by mali adekvátne miesta, tam tá činnosť by mohla byť oveľa pestrejšia ako v priestoroch domu služieb. Tam na tej zelenej ploche. Tým, že potom by sa aj celková koncentrácia tých aktivačných prác sústredovala v tej lokalite, kde máme aj zverejný dvor. Tu je zverejný dvor teraz. Je tam školiaca miestnosť, je tam miestnosť na rôzne, no také, je tam aj sociálne zariadenia, sú tam aj sprchy, aj možno nejaká práčovňa by tam mohla byť. Nie, práčovňa už nie, tak sa potom bydlím, ale bola eventuálne, takže ja si myslím, že tiež pre tých našich spoluobčanov je potrebné, aby sme nezvyšovali nejak tú úroveň aj toho fungovania v meste, aj iných možností. Takže z toho dôvodu vás žiadame po prípade o schválenie možnosti predloženia takéhoto návrhu alebo takéhoto projektu. Ak nie sú otázky, tak vás poprosím mestské zastupiteľstvo Kapušan schváluje predloženie žiadosti návrhu finančných príspevok v rámci výzvy OPLZ P06 SC 613 2016 2 za účelom realizácie projektu Komunitné centrum v meste Veľké Kapušany, ktorého ciele sú v súlade s platným územným plánom mesta Veľké Kapušany a platným programom hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Veľké Kapušany. Zabezpečenie realizácie projektu po schválení žiadosti návrhu finančných príspevok, spolufinancovanie celkový náklad 350, spolufinancovanie 5% je 17 500 a zároveň mestské zastupiteľstvo schváluje predĺženie platnosti komunitného plánu mesta a platnosti plánu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta do 31.12.2017. Poprosím vás, kto je za? 3, 2, 4, 6, 9, ďakujem pekne. Posledný, čo mám ja spomenúť, tak je to do centrum voľného času a je hlasoval si? Ja som prepáč, 8 a jeden sa zdržal. Ospravedlňujem sa, som nevidel.
Bola požiadavka na tom predchádzajúcom zasadnutí, aby aj pani riaditeľka Centra voľného času prednesla nejakú svoju víziu ohľadom 4. pavilónu. Mali sme tu aj víziu Kalokagapie, takže máme tu momentálne aj jedného, aj druhého, ktorý predoslal tieto návrhy, tak nech sa páči. Prvnáme poprosím pani riaditeľku, aby povedala zo pár slov, prečo práve Centrum voľného času do 4. pavilónu. Na stoloch sme pripravili taký mini-quiz, kde na prvej strane v podstate základná informácia o Centru voľného času, koľko detí k nám chodí, čo už aj odznelo v správe. Momentálne okolo 350 detí v jednotlivých záujmových útvaroch. Máme tam zhruba 19 krúžkov rôzneho typu, sú to športové, tanečné, tvorivé, ale aj jazykové, ako aj počítačové. V našej žiadosti o presun sme uviedli hlavné dôvody nedostatok priestoru, ako aj priestorovo, ako rozmerovo malé priestory na vyučovanie. Preto sme nutení mať niektoré hodiny mimo centra voľného času, avšak tam je problém so sociálnymi zariadeniami. Je ich tam málo v porovnaní teda s deťmi. Súčasný stav v centre voľného času môžete vidieť teda na obrazovke. V podstate máme tam jednu veľkú učebňu, jednu sálu, ktorá je prechodová, ale musíme ju využívať ako učebňu, lebo inú možnosť nemáme. A zvlášť máme učebnú informatiky, kde sa koná len teda počítačové krúžky. Na poschodí máme ešte kanceláriu ekonomky a sklad. V podstate našim cieľom je tiež, aby sme centrum svedli do jednej budovy, lebo takto na ďalšej strane v podstate vidíte, že od pondelka do štvrtka využívame aj priestory mimo centra, prevažne rokovaciu sálu tu na Mestskom úrade. Taktiež jeden krúžok máme, a to je angličtina, tiež tu v malých priestoroch vedľa sobášnej miestnosti na Mestskom úrade. Ďalším našim takým problémom je presun malých škôlkárov. Jednak do centra, kde musíme prechádzať 2 frekventovanými ulicami. Či už ideme teda do centra, alebo ideme sem na Mestský úrad a chodíme raz do tej mestskej športovej haly, kde sme dostali hodinu na tanec, čo je podľa mňa dosť málo, ale nejak sme sa s nimi nevedeli dohodnúť. Na ďalšom obrázku v podstate je rozpis, ako by sme si to my predstavovali. Získali by sme v podstate 4 učebne, kde by sme mali ešte aj spoločenskú miestnosť, aj posilovaciu miestnosť. Okrem toho samozrejme kancelárie, ekonomky aj riaditeľky. Plánujeme vyrobiť aj tanečnú sálu, kde by sme chceli dať aj zrkadlá. A takisto počas letného tábora, čo máme 6-týždňový letný tábor počas letných prázdnin, je blízko aj ihrisko, aj detské ihrisko, aj veľké ihrisko, ktoré by sme teda mohli v čase prázdnin využívať. Na ďalšej strane sme ešte pripravili, to je na jednej poschode, sme pripravili aj predbežný rozpočet, koľko by nás celý ten presun alebo tie mierne úpravy, ktoré by sme tam chceli urobiť, vyšlo, tak sme to shrnuli so všetkým zhruba na 9 000 eur. V podstate pri presune, keď sme teda boli na základnej škole POH, by sme možno mali viac možností ešte rôzne aktivity rozvinúť, ktoré teraz nemôžeme, lebo nemáme dostatok priestorov. Taktiež sme uvažovali o záujmovom útvare, kde by sa deti zdokonalili v materinskom jazyku, čo sme postrehli pri letných táboroch, kde deti sa zdokonalili, či už v slovenčine alebo v maďarčine. Asi
toľko, keď máte nejaké otázky. Inak spolupracujeme dobre so školkami, aj s obidvoma školami, s detskými domovom. Tak neviem, ak máte nejaké otázky. Pri materiálu máte v prácach uvedené zakrytie sklenenej laty. Najprv by sa mala kúpiť sklenená lata. No tak, to bolo naše prepočty, takže... Lebo tu píšete, že maximálne 9000. No, ešte dole sme dokladali tie ostatné materiály, čo sme rátali ešte plus minus. Nepočíta to odborník, takže to sme len tak odhadli. Len tak na okraj. Všetko? Pani Edvína. Dobre. Prosím? Neviem, tak pani poslankyňa, pani poslanci. Ja by som ešte poprosil na to, aby v krátkosti len rýchlo prebehol, lebo čo aj pán poslanec nebol ešte vtedy poslanci, kde sme to prezentovali a aby sme vedeli, aký je ten druhý návrh. Momentálne u nás funguje, jak som povedal, kickbox, ninjutsu, TRX, crossfit, table a tiež aj lukostrelba. Naozaj mám rýchlosti. Tu nás máte vyše tých 200 odsedení, ktoré za tie 10 rokov sme to pozbierali. Aj ja, aj moje učenci. Pohybové aktivity, ako tu máte píšem, to je veľmi dôležité pre dnešného človeka. Väčšinou ľudia robia sedavú prácu. Teraz tu vidíte momentálny stav našho klubu. To sú súterénne v týchto miestnostiach bez väčších možností vetrania, akurát také menšie ventilátory nám trošku tam rozprúdia vzduch a večer je to stále ako naplnené. Už prvý pavilón dlhodobo nevyužitý na základe škole na PLH a chceli by sme tam realizovať, akože presťahovať náš existujúci klub a chceli by sme tam rozširovať tiež činnosť aj čo sa týka penda a street workov. Tu vidíte pôdorysť prízemia, ako by sme to predstavili, tam sú vybudované šatne, storky a vybraté priečky medzi jednotlivými miestnostiami a niektoré dvere sú akože zamurované. Tu zase je poschodie, tam by sa dostala miestnosť crossfit, potom pre bojové športy a lezecká stena. Tiež je tam na dolnej chodbe, by tam bolo aj strelnica pre lukostrelbu. Tiež by sme to
minulý rok sme schválili vybudovanie CrossFit parku ako štýle workout, tak bolo to schválené vedľa kultúrneho domu a nakoľko tam nie je možné, lebo sú tam nízke siete, tak sme hľadali miesto, kde by sme to mohli zrealizovať a by bolo veľmi dobre, keby tam bolo na tom malom dvore základnej škole, nakoľko je to ohradené, lebo to by tieto prierecky by boli zo železa a vieme, že železo má u nás dobrú cenu, takže by bolo aj strážené. Modernizácia. Tak čo sa týka vybavenia nášho klubu, tak že to má vyše 20 rokov a väčšinou je to vyrobené po domácky. Máme aj originálne lavičky, ale väčšinou po domácky vyrobené vlastne, čo som vyrobil. Celá plocha by bola 388 m2, ako pre posilu by bolo 160 m2 a pre bojové športy je 163 m2. Keď by tam bolo využívané 44 m2 pre lukostrelbu a 18 m2 pre stacionárne stroje. Crossfitové ihrisko by bolo na boj. To je iba len vizualizácia, že ako by to mohlo vyzerať do zariadenia už po modernizácie. Tiež ako by to mohlo vyzerať. Poskyť prízemie, vrátiť. Už minule som ako to prevedol, že tú stratégiu, že ako by to mohlo fungovať, takže ako športový klub, tiež aj SWOT analýza, čo plusy a minusy by to obnáša, čo by sme mohli dávať pre športujúcich ľudí, hlavne pre tých, ktorí to naozaj myslia so športom vážne a nie iba len ako rekreačne. Máme v pláne vychovať mládež, ktorý by naozaj, že by chcel aj súťažne venovať niektorým odvetiam, čo tam vyučíme v klube. To sú tie údely, čo by sme vedeli fungovať u nás. Neviem, nejaké otázky, keby ste mali na mňa. Pán Jurek, nech sa páči. Koľko by nám to stalo mesiac? Toto má byť aj s tým workout bavili aj rozpočet na to, tak 101 000. 101 000. Z toho už treba odpočítať 20 000 eur. Návratnosť celej investície odhadujem do 5 rokov. Nech sa páči, pán poslanec Balog. Vidím tu aj na ostatných pánov poslancov aj pani poslankyne, že tu skoro nikto nevie, čo by sme mali. Ja v obidvoch projektu vidím aj plusy, aj minusy, aj pani riaditeľ, viem pochopiť aj riaditeľ moje deti, čo tam sú takisto bandy a chodím cvičiť ku ňomu, takže neviem, ja fakt sa neviem rozhodnúť na 100%, čo by bolo lepšie aj pre ľudí, aj pre mesto. Obidve majú aj plusy, aj minusy, takže ja za seba osobne neviem, jak mám hlasovať. Toľko som chcel. Ďakujem pekne. Pán poslanec Bocan. Možno to aj nejaký projekt finančný, nejaké dotácie z iných zdrojov, alebo všetko by to malo ako naše mesto. Ja som zatiaľ nechodil o sponzorov, ale nie je problém. Nemyslel som ako len sponzorov, ale myslím dotácie, neviem, či z úradu vlády, alebo z nejakého športového, neviem, či to je najvyššie oddelenie, či ako väčšie. Či existuje možnosť. Ja si myslím, že v podstate je to len vízia, ktorú ja osobne určite podporujem, prikláňam sa k tomuto športovému centru skrz toho, že sme teraz minulý rok rekonštruovali aj telocvičňový systém na základnej škole, prebieha rekonštrukcia vonkajšieho ihriska, to
znamená, že bude tam aj s kompletným verejným tým osvetlením toho celého, aj bežeckou atletickou dráhou startanu. Čiže z môjho pohľadu ako priaznivca športu určite sa prikláňam radšej k tomu, aby sme sa nejakým spôsobom rozhodli týmto smerom. Samozrejme etapovite a zháňanie tých finančných zdrojov určite bude náležité a nie je to zo dňa na deň, že zajtra to tam bude stáť a už to bude fungovať a bude to tak, ako sme to takto predstavili. Čiže je to určite na dlhšie etapy, ale predovšetkým treba povedať, že toto, alebo ak sa nevieme rozhodnúť, tak potom ostatne rozhodnúť. Nech sa páči, pán poslanec. Ešte čo sa týka obnovy tých posúvacích zariadení, niektoré veci je to naozaj, že nutno, že by to trebalo vymeniť, alebo už sú to staré stroje, ale napríklad tieto posúvacie zariadenie, čo som ako vybral, to je to pravda, že trošku drahšie ako štandard, ale dávajú na to 30 rokov záruku na konštrukciu. Takže tieto stroje, čo som ja vyrobil, tu vydržali 20 rokov, takže tieto originálne stroje určite, že vydržali 30 rokov. A tam naozaj v tej soft analýze tam je aj tá finančná otázka je pekne podobná rozhodová. Hovorím, že návratnosť investície do 5 rokov. To záleží všetko od manažmentu. Keď dobre budú plánovať tie akcie, všetko, čo sa to okolo tohoto klubu deje, ako môže byť aj skôr. Takže je to investícia, ktorá je naozaj že má návratnosť. Pán poslanec Miho sa hlasil. Csak azt szeretném kérdezni, hogy ez a 100 000 euró, ez a mostani költségvetési évet terhelni egy egybe, vagy lehetne úgy etapálni, hogy a költségvetést Költségvetésben még nem is szavaztunk róla, nincs is pénzről. Tehát itt most arról a gondolatról, hogy milyen irányba indulunk el a 4. pavilonnal. Čiže len myšlienka, zatiaľ finančné krytie ani jedného, ani druhého nie je, ani v rozpočte. Takže viac menej to sú len vízie, že akým smerom by sme mohli sa oberať tomu 4. pavilónu. Pani poslankyňa? Ohľadom tej návratnosti, že ja som zase toho názoru, že v Letníkach Kušanov nie je taká kúpna sila tam tým obyvateľstva mesta, že návratnosť 100 000 eur by sa nám vrátilo do 5 rokov. Nie je to. Takto by som myslel. Keby to bola iba len nejaké fitko, tak to by som povedal, že naozaj nemá to potom návratnosť. Ale nakoľko je to zaoberá aj s crossfitom, aj s kickboxom, aj s aerisom. Ja, čo sa týka našej telocvičny, ja každý večer mám tam naplnené okolo 20 ľudí, 15-20 ľudí stále. A to iba len kvôli tomu 15-20 ľudí, lebo jednoducho viac ľudí sa tam nezmestí. Príde mi tam 20 ľudí, začíname cvičiť a behom pol hodiny už tam nemáme vzduch. Takže to je jedna vec. Druhá vec, keby som mal dvakrát takúto veľkú miestnosť, tak vedel by som to tiež naplniť. Lebo záujem je o to. A nakoľko by tam mal aj kosikový park, takže cez leto ja odhadujem, že by som tam vedel aj s ľuďmi okolo 50 ľudí naverbovať. Takže tých 50 ľudí, keď pravidelne chodí cvičiť, to prináša peniaze. Toto všetko vybavíme Už detaily, samozrejme, ak by mesto bolo investorom, tak samozrejme aj návratné mesto. Čo? Pán poslanec Otrci? Jeden takýto dotaz. Kebyže obsadilo ten pavilon, ten športový klub, uvoľnili by miestnosti v kultúrnom dome. Či by to vyhovovali tie miestnosti pre centrum voľného času? Pani rektorka, hovoríš momentálne, že v žiadnom prípade. Predvčerom, či keby sme sedeli, tak si povedal, že je to priateľné pre teba. Ja som nevedela na priestor, to je až potom takisto, keď sa to zrekonštruuje, ja si myslím, že dlhé roky aj Komoča tancovala, takže nie je to až také, že sa to nedá využiť. Deti určite nie tam do pivnice.
Nech sa páči. Doteraz 10 rokov sme neboli v pivnici. A iba na tomu, chcem tomu dodať, že dá sa to vydržať. My sme to vydržali. Nepoviem, že aj naďalej to nevydržíme, ale lepšie bolo, keby sme mali nejaké elektrárne, ale tam bohužiaľ nie. Pán Rožok sa chce vyjadriť, alebo dáme mu slovo. Nech sa páči, pán Rožok. Ja to, že hovoríš o návratnosti 5 rokov, lenže pri 5 rokoch návratnosti potrebuješ 300 cvičencov a ešte ďalšia vec, koľko ľudí chceš zamestnať, lebo to sú všetko výdavky. Lebo jeden človek neutiahne. Potrebujeme tam 3 zamestnancov na vrátnici. Pri 3 zamestnancoch pri minimálnej mzde ti to vychádza 25 000. Ročne. Takže ťažko. Dobre, ešte niekto? Všetko? Pani poslankyňa, pani poslanci? Dobre, takže uzatváram 4. pavilón a poprosíme, aby sme hlasovali. Ja si myslím, že asi je jedno v akom poradí, či sa väčšia alebo Chalupa Katina, takže poprosím vás, ten, kto si myslí, že štvrtý pavilón mal využiť centrum času a presťahovať, poprosím vás, nech hlasuje. Môžeme ešte k tomu Už nie. Ešte centrum voľného času. Kto bol proti? Kto sa zdržal? Všetci sa zdržali. Dobre, teda kto je za to, aby v 4. pavilóne